Hello my friends, ozývam sa vám od Gorča, ktorý už netrpezlivo čaká, kedy ho konečne pôjdem očistiť na sebe. A ty čo sa na mňa škledíš, Torko? No, a zajtra sa ideme sťahovať. Zajtra sa sťahujeme, takže dneska si ideme posledný krát zajazdiť túto v starom areáli. Ty čo robíš? A ideme si to užiť a potom už budeme jazdiť len v novom stanení. Dobrý deň. Čau, Goriatko. Gorča má novú uzdečku, ktorú mu treba ešte spraviť navyše dierky, pretože má maličkú hlavičku. Ja si kvôli vám dneska neberiem rukavice, aby som mohla točiť, takže dúfam, že to oceníte. A tak, a ideme si trošku pojazdiť. Dnes je, že mŕte zima, ale keď bude takto pristahovanie zajtra, tak dovidenia, akože fakt zamrznem. Ruky mi totál mrznú, Gorčovi som dala deku, pretože teraz sa vyzliekol zo zimnej deky, takže aby nemal šok z tejto zimy, keďže je už oholený. No a akože je to cítiť aj na Gorovi, že je chladno a zrazu nie je teplo a nechce sa mu, takže ten mi tu šlape riadne, už dvakrát sa pokúsil rozbehnúť, takže dúfam, že to dneska prežijem a sa vám ohlásim ešte po jazdení. Jak vyzeráš? My máme dojazdené, Gorči šľapal, takže nemám dôvod ho ďalej trápiť. Poslúchal, pekne nacvalával, naklusával na prvý raz, takže úplne paráda. Ja som síce zamrzla, ale akože stalo to za to, Gorči bol fakt super. A dneska si zaslúži voľno, papaničku, deku a môže ísť spinkať. Čau. No. Ranko, ty počkaj. Musíme zapnúť dečku. Stoj. Gori, stoj. Haló. Ja to nejde. Ale film ti nepomôže, nebudem vidieť. Že ten bičík. Idem zaklínať. Roni, prestaň. Prestaň. Pomaly. Ja
Ranko. Pač. No, to je teraz, jak taký štupel. Kuríček, ešte papinka. Pff, dobre ty. Keď dopapá, tak pôjdeme. Ahojte, tak ja už som doma, nejako som už sa nestihla ozvať. Mám štikutku. Nejak som sa nestihla už ozvať, ja som ešte išla k našim. A teraz som už akurát prišla domov. No a vidíme sa asi teda zajtra pri sťahovaní. Takže sa vám ozvem zajtra. Takže tu máme druhý deň. Deň 2. To bol dnešný finček a teraz už vyrážame za Gorom. Áno, Gorčo, ja viem, že si veľmi prosíš to papanie, ale ešte musíš to počkať. Zdravím, zabudla som, že točím vlog a už sme vysťahovali skoro polovicu garáže. Ešte tu sú nejaké veci, ale už je všetko v aute, idem vám ukázať. Tu už je celý môj koňomajetok. Tu je už papanie. A ešte ideme pobaliť niektoré veci, ktoré tu zostali. Toto a už tak bude. Pozera. Goro, strašidelné pneumatiky, hrozne. Čo to je, ty kokos? Goro, ty si čistý tupec. Máme všetko naložené, všetko sme vypratali a teraz môžeme ísť to tam odviesť, prvú várku. Dobrý, zase vám prihováram. Tentokrát sme tuto pred Alzou a čakám tatina, lebo si išiel niečo zobrať. To čo tu mám, jaké vrásky, ty kokšo. My už máme naložené, zastavili sme sa teda v tej Alze a teraz už ideme do nového ustajnenia a ideme tam vlastne zložiť veci, ktoré máme vzadu v kufri naložené. Je desná zima, preto som oblečená ako totálny zimiak a dúfam, že dneska ešte nezamrznem a okolo nejakej 5-6 by sme mali ísť previesť Gorča. Takže asi tak nejako, no, ja som taká, že by som spinkala, lebo som skoro vstávala, ale snáď to nejako dneska dobojujeme. Ale ako úplne sa teším, keď si večer ľahnem a začnem vám strihať tento vlog. Neviem sa dočkať. Je to dva vlogy, ja mám teraz tak rozhádzané vo svojej galerii, že ja budem fakt rada, keď ich vôbec nejako pozliepam dokopy. Dobrý deň, znova sa vám hlásim, tentokrát od Gorča, ako môžete vidieť. Nakoniec ideme Gorča presťahovať už dneska. Už to bolo také, že dohodnuté na zajtra, že naozaj sa proste prevezie zajtra. A aby sme nejako netlačili na pilu, keďže nám to nejako časovo nevyhovovalo nikomu, kto sa tohto má účastniť, hej. Ale teda nakoniec sa pomenili plány. A ideme ho presťahovať už dneska, takže ja tu čakám na odvoz, čakám na prepravník. Ja prvýkrát pôjdem tú trasu do nového domova autom svojím novým, takže veľmi sa teším a dúfam, že to zvládnem v pohode, pretože dneska som už tady išla s tatinom zaviesť veci a bola som taká, že fú, to je dlhá cesta. Takže dúfam, že všetko dopadne dobre a ja sa vám hlásim. Myslím, že z nového ustajnenia. Ale pozrime sa, kto je to v novom boxiku. Čau! Aby ty smalík. Čau!
Tak, myslím si, že sme úspešne presťahovaní. Ja som vám z prevozu vlastne nič nenatočila, lebo bolo to strašne narýchlo a už sme zrazu aj tu. Takže takto sa vám hlasíme a dúfame, že bude sa mu tu páčiť. Gorik, dúfam, že si odrieš ten krk, ako to tam stále šúkaš. Hálo. Dara. No, Gorik dostal večeru, aby sa troška ukľudnil, napapkal v novom. A ja tu čakám, kým dopapá a potom pôjdem. Takže opäť sa hlásim už takto z auta. Gorčo je v svojom boxe, už je navečeraný, už je spokojný, už prestal stresovať a čumieť na všetky strany na kone. Takže ja som rada, vyzerá, že sa mu páči. A dúfam, že čoskoro vám prinesiem zase videjko z nejakého jazdenia, z nejakej robotky tuto s ním, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, nezabudnite ma sledovať na Instagrame a my sa vidíme pri nejakom ďalšom vlogiku. Majte sa krásne!